pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento veľmi luxusne pôsobiaci hrnček, ktorý máme v bielej farebnej variante a s takýmto zlatým pasikom po celom obvode toho hrnčeka a rôznymi nápismi, ktoré si môžete vybrať podľa svojej potreby. Balený je v takejto darčekovej krabičke, priviazaný takýmto líkom z prírodného materiálu. Ten dizajn toho hrnčeka je široký, čo zabezpečuje jeho stabilitu. Zároveň je vhodný ako do umývačky riadu, tak aj mikrovlnnej rúry. Tá odolnosť toho produktu je veľmi vysoká, respektíve štandardná s podobnými produktmi, kedy aj pri nešetrnom zaobchádzaní tomu hrnčeku nič nestane. Samozrejme pri páde alebo náraze o nejakú keramickú podlahu alebo dlažbu by sa rozbil. Inak je to však štandardná kvalita vo veľmi príjemnom dizajne v darčekovom balení.